Čo si myslíte, ako rýchlo dokážeme vyplniť bingo z Dňa otvorených dverí na Poštovej? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Prosím ťa, zaklikni políčko, ktoré ťa najviac vystihuje. Tak vybral som si štúdium v matematickej triede, pretože rád robím olympiády a rôzne matematické súťaže. Baví ma matematika a teda chcel by som ju aj v budúcnosti asi študovať. Tak ja by som zaklikla, kontroverzné tézy sú prospešné, lebo si myslím, že pomáhajú šíriť porozumenie v spoločnosti. Lili, ale ty si normálna? Však teraz ty si predstav, že dvoch ľudí, ktorí jednoducho majú úplne odlišné názory a tu oni majú sa rozprávať o jednej téze. No čo by z toho asi bolo? No ale vidíš, ak by chodili do debatného klubu Poštova, tak by vedeli argumentovať organizovane, slušne a bez agresie. Debatný klub, športové krúžky, školská kapela, folklórny súbor či prípravy na olympiády. Tieto a kopu ďalších zaujímavých mimoškolských aktivít ponúka naša škola. Which of these topics do you prefer? Definitely that one. Yeah, I had a Slovak course, but it did nothing for me, so I can't speak pretty much any Slovak, I think. And you are from Germany, yeah? Yes, I am from Germany. Could you say something in German, please? Sure. Hi, ich bin Johanna. Ich bin hier als Freiwillige aus Bayern und ich mache das, bevor ich zur Uni studieren gehe. S vyučovaním cudzích jazykov na našej škole našim profesorom pomáhajú aj dobrovoľníci zo zahraničia. Zaujímavou súčasťou štúdia cudzích jazykov na našej škole sú aj exkurzie do Francúzska, Nemecka či Veľkej Británie. A veľkým bonusom je aj cestovanie po Európe s programom Erasmus+. Som bývalý poloprofesionálny športovec a v súčasnosti učiteľ na gymnáziu Poštova. Momentálne sa sústredíme na prípravu lyžarskeho kurzu, ktorý je veľmi obľúbený medzi študentami. Organizujeme ho v najlepšom stredisku na Slovensku, v lyžarskom stredisku Tatranská Lomnica. Ďalšou aktivitou, ktorá je veľmi populárna, je plavecký kurz, ktorý bude pre terajších tretiakov, a to v jarných mesiacoch. Tak Dada, ktorú z týchto tém by si vybrala? Tak keďže ja som predsednička školského parlamentu, tak určite by som si vybrala túto noc, som spala menej ako 4 hodiny. Je to hlavne kvôli tomu, pretože včera, ako dobre vieme, sme organizovali ples v Poštováku, čo je pre nás jedna z najväčších akcií, ale taktiež aj imatrikulácia, alebo Júni ALES v tom zmysle, alebo aj dnešné BOD, patrí pod našu sféru. A taktiež množstvo iných akcií, či už tematické dni, alebo sme zapojení v dobrovoľníctve, alebo spríjemňujeme život našim študentom. Na Poštovej to vôbec nie je len o matematike. Je to pravda, ja som z triedy, ktorá je zameraná na jazyky, konkrétne na angličtinu. A máme tu aj iné triedy, ktoré sa zameriavajú napríklad na prírodovedecké predmety, alebo aj všeobecnú triedu. Ak by ste sa našich študentov opýtali na ich najobľúbenejší predmet, medzi najčastejšie odpovede by určite patrili napríklad geografia či iné spoločenskovedné predmety. Dobre, takže ktorú tému by si vybrala? Tak asi ktorý pokus sa mi najviac páčil. Najviac sa mi páčil tento pokus, kde voda vrie aj pri nižšej teplote ako 100 stupňov. Chemiu mám rada, aj fyziku. A teším sa, pretože tieto učebne vyzerajú veľmi dobre a dobre vybavené. Dobre, tak pani profesorka, ktorú tému by ste si vybrali? Ja svoju budúcnosť vidím v IT. Čiže toto môžem v podstate zakliknúť za dnešné DOD, za žiakov, ktorí tu na dnes boli, čo všetko mohli vidieť, ako sa tlačí na 3D tlačiarni. Následne si mohli odniesť emblém našej školy, znak našej školy, mohli si vyskúšať autička, ktoré sme naprogramovali cez mikrobity, ďalej vyskúšať si hry našich tretiakov a štvrtákov, ktoré vytvorili na programovaní.
zdá sa, že niektorí mali akože veľmi veľký záujem a vidím v nich dosť veľký potenciál, čiže ak sa objavia u nás v škole, tak mohlo by to byť celkom fajn. Ďakujeme veľmi pekne. Takže pre mňa zostala posledná téma. Toto DOD bolo skvelé. Bravery of history, this train is racing straight.